Točíš? Točím. To je pekný, že? Pekný, ten je krásny. No. No, tak tento je pekný. Vidíš to? Vidíš to? Vidíš to? O tomto je tá muškárina, vieš, že? Ten robí kotrmelce. Už je môj. Ale pekne vidíš dúhačí, vyfarbený. Ten je krásny. Pozri sa. Divočák. No tak toto je fakt pekná ryba. Tak tento má 40. Krásny. Tento má. No gratulujem. No. Ale očná vďaka. Poď na zemi ho dober ešte. Macko. Pekný. Krásne. Dobre, môžeš to stopnúť.